Simonka, nachádzame sa na nakrúcení seriálu Na hranici, aj keď teraz takto v šatni. Ale skús nám povedať niečo viac o tvojej postave, aká je tvoja úloha v tomto seriáli, pretože my vieme, že je to jedna z tých hlavných postav, tak môžeš divákom prezradiť niečo viac? Moja postava sa volá Petra a jej príbeh vlastne začína tým, že Petra sa vracia po doštudovaní manažmentu z Bratislavy, vysokej školy, do svojej rodnej dediny, ktorá sa volá Krivé, aby prevzala pašerácky biznis po svojej babke. Čiže toto je vlastne taká tá úplne základná jej linka. Keď sa tak na teba pozerám, vidím nádherné krátke vlasy, ale možno naši diváci si ťa pamätajú ešte zo seriálu Nový život, takú extravagantnú, s dlhými vlasmi a výrazným líčením. V ktorej postave alebo úlohe sa ty cítiš viac teraz, alebo si sa lepšie cítila v tom novom živote, alebo ako máš, ako to cítiš aj s tými vlasmi, ktoré máš teraz? Ani neviem, ťažko povedať, lebo v každej postave sa miestami cítim neúplne ako ja, zase miestami je to, že veľmi fajn, takže skôr by som asi povedal, že je to asi narovnako, že každú postavu, ktorú novú dostanem, tak sa snažím približiť sa aj čím najviac, takže v podstate každá jedna je taká, že nemám s ňou problém. A s novým účesom si už teda stotožnená? Bolo to pre teba taký šok sa tých vlasov zbaviť po celkom dlhej dobe? Ja som to vlastne zistila až po ostrihaní, lebo najprv to bolo, že až ak v pohode, veď nevadí, ostriham sa, a potom, že sú dosť krátke. Už teraz síce narastli asi o 5 cm znovu naspäť, budem sa musieť opäť strihať, aby to sedelo potom do tých náväzností. Ale bolo to trochu šok, no, že neplánovala som to.